Tako chlapík príde domov a hovorí žene, ty počúvaj, moja sekretárka nová, predstav si, má červeno-bielú podprsenku. To sú moje obľúbené farby. A nič, svetoborná, tak ako poteší to. Na druhý deň dojde, predstav si, ona má aj červené nohavičky. Jako, nie, že by som tým niečo, ale tak poteší to. Príde na tretí deň žena usmiatá a hovorí, čo? Hovorí, predstav si, bol tu taký inštalatér, a on je niekoľko centimetrov mužnejší ako ty. Nič svetoborné, ale tak poteší to.